Neblázni, Nemsila. Proviant nám musí vydržať až po Kaukaz. Už sme tam, nie? Aha, o mesiac. Čo? A nebolo by lepšie vrátiť sa? Chlapci, to je za, nech zdvihne ruku. Soma. Poručík. Čo je? Poďte sa pozrieť. Poďte sem. A sme tam, kde sme nechceli byť. Zu den anderen, bis zum Rand der Grube. Hey, Beeilung, na! Schneller, schneller! Mišo, hraj. Nelefajčite, poručík. Z nervozity. Hádam, len nemáte strach. Nebojte sa. Vás si nechajú na štábe. Lenže na fronte neexistuje nejaká ulieváreň. Štáb, neštáb, všetci ideme do ohňa. Aj keď máme nervy v hajzli. A nebudeme ani prvý, ani posledný. Musíte tristať? Ruskí zajaci. Nemci ich vlečú do lágrov. Kto vie, koľko dní nejedli. Kakája stancia? Dnepropetrovsk. Vy viete po rusky? Pár slov. Poďme k vojakom. Čo to robíte? Prestaňte! Tomáš, chytaj! Rozkazujem vám, odstúpte! Kašlite na neho, daj to sem. Počujete, to je provokácia! Prestaňte! Ťahni sa viac. Dovolíš?
Zadržte, chlapci, zadržte. Nemá to zmysel. Ustúpte. Čo sa vám stalo? Rýchlo, doktora! No počujete? Mali sme zabitého Nemčúra. Všetkých sme ich mali pohlušiť. Chlapi, a to máme bojovať s takýmito beštiami? Vy si len dobre zapamätajte, čo ste videli. Na fronte to bude ešte horšie. Ale kto vraždí, ničí, plieni, nie je človekom. Nech by si 100 ráz nahováral, že bojuje za záchranu ľudskej civilizácie.